Mojím ďalším hosťom, pre ktorého poprosím obrovský potlesk, je Suba. Keby náhodou nie, tak tu je tvoj nástroj, tak mal som strach. Zdravím všetkých, dobrý večer. Ahoj. Poďme na to, ty si mal byť môj jeden z prvých host, nakoniec si druhý. Áno. A toto je, že v rape je také bežné, že sa nechmešká, alebo že sa viac stáva. Aký je tvoj bežný deň, že viac spíš, v noci funguješ? Tak ja stávam neskôr a viem spať aj 9 až 10 hodín a rád si to vychutnám, pretože môžem spať koľko chcem, ale je to od teba, koľko spíš a koľko robíš a čím viac robíš, tak tým sa asi lepšie máš, keď sa snažíš, ale mal som treba z obdobia, kedy som robil v hoteli a stával som o pol 5 a robil som 12 a tak, takže poznám, čo je skoro stávať a robiť dlho a teraz si vychutnávam, keď nemusím toľko dlho. Aha, čiže stávaš priemerne kedy? Či to máš budík, nemáš? Nemám budík, nie, je mi to jedno. Kedy ma zobudí to? Frajerka robí také, že ma klame a vieš, že povie o 2 hodiny, že je viacej, alebo tak, vieš. A toto si sa na to musel nejak naučiť fungovať taký ten bežný režim, ako je nejaký freelancer, ktorý je doma, nie je doma, kedy pracovať, kedy nepracovať, že ty tie texty asi len tak ti neprídu, to si tam musíš... Sú také obdobia, kedy ti to ide lepšie a kedy horšie a ťažko povedať, prečo to tak je a kedy sú tie dvere otvorené a kedy sú zavreté a kvôli čomu. Ale mám miesta napríklad, najradšej píšem v Handlovej napríklad, kde mám spravené také bývanie v takom veľkom dome, ktorý máme, v podstate rodičovskom. Napríklad v Bratislave, kde žijem, tak som snáď ešte napísal poriadny text a vždy v noci píšem. Ja som chcel ešte na začiatok povedať, že pochádzaš z mesta roztrhaných šrajtoflí, čo je tvoje slovo. Človek si, hádam, aj musí nájsť slovníku. Ty tiež hľadaš slovníku nejaké cudzie slovo? Nie, vôbec nie. Však poznám slova, nie? A mi hovoril, že nevie, čo je to šrajtofla. Ale však, neviem, pre mňa je to slovo, ktoré poznám x rokov, takže neviem, som sa divil. Je to peňaženka, hej? Štrajtofla, ne? No presne, všeobecne známe, povedal toto. A taký ten priestor toho, že koľko ešte tvoriť, ešte vidíš, hej? Že rytmus ten sa rád vyjadruje, že do 60-ky, to ty tiež by si toto povedal? Ja neviem, kto by bol zvedavý na 60-ročného pardala, ktorý proste... Ja tiež neviem. Ale zase sú hudobníci, ktorí majú veľa rokov, ale to nie sú raperi, hej? Takže... Mňa by bavilo robiť všelijakú hudbu, ja mám rád aj blues a mám rád strašne Tomavejca napríklad, ale nejaká taká hudba mi je moc blízka, takže keby som... Chcel by som robiť hudbu, kým sa to bude dať, ale nikdy nevieš, čo si stane, vieš, to je také. Budem sa snažiť. Odídeš od rapu na blues, hej? Ako? Že odídeš od rapu k bluesu a budeš s gitarou. Na gitaru neviem hrať, ja ani nechápem. Viem, že by som zvládol klavír aj bicie, ale z gitary to je na mňa moc komplikované. A vy máte tak aj, že nejak zadefinované, čo sú vaši najviac poslucháči vekovo? To vôbec neviem, nemám šajn. Pre nejakých takých nerdov alebo slušných ľudí som prímo podľa mňa taký grázel a pouličný a pre ulicu som zase moc taký čudný a nerd. Neviem presne, kde je moje miesto. No. Hej. A keď prídem na koncert na váš, tak je tam častokrát taký mladší do 20, do 30, zhruba, to je ako to najviac. Čo sú niektorí dokonca možno aj o polovicu mladší ako ty. Jasne, ty to ako vnímaš, že možno hráte aj pre tínedžerov? V poriadku, pretože v tej dobe aj mňa najviac bavila hudba, keď som mal od 16 do 20 som chodil všade, kde som mohol a jazdil som aj do zahraničia na hudbu a kde sa dalo, tam som proste bol a v tej dobe naozaj na to najviac šlapeš, vieš. Chodíš do školy a nezarábaš si a vieš, že je to... Pokiaľ tí ľudia budú v tomto veku chodí na nás, tak je to v poriadku úplne. A ty si aj nejak uvedomuješ, alebo cítiš nejakú zodpovednosť za to, že to počúvajú ten tvoj text? To áno, to mega. To nad tým rozmýšľam skoro pri každom texte, keď ho píšem, pretože mám z toho až strach, bojím sa toho. A už vám vynadali nejakí rodičia, že takto ste pokazili toho môjho? Zatiaľ nie. Skôr mi hovoria nejaké decka, že počúvam a moja ťa
počúvať ťa moja mama. A zistil som, že tá mama je možno iba nejakých 7 rokov staršie od mňa. Ale sú aj nejakí starší ľudia, ktorí nás počúvajú. Je to také pestré občas. No. A čo by si do textu nedal, že by ten mladý nemal počuť? Už si niečo vyškrtol? Nemal by počuť kopu veci, ktoré robím niekedy a ľudia si to berú a chcú robiť to isté, vieš, ale nie všetko je. Veci, o ktorých viem, že by som ich treba nemal robiť, alebo ktoré viem, že mi nepochopili jednoducho, ku ktorým by bol treba hrubý manuál, vieš? Že prečo sa to deje. A v jednom z rozhovorov si hovoril, to je tiež také trošku poučné, že mali by sme menej trúbiť na cestách. Ty si ten, ktorý trúbi, či nie? Jasné, no ja už netrúbim, ja som mal taký zážitok, že vybehol som na diaľnicu z Prahy do Prahy a v ľavom pruhu bol nejaký Passat a ja som mal vtedy ešte nejakú Cordobu starú, ktorý išiel stovkou a nechcel lúnuť, tak ja som ho blikal aj trúbil, dal som sa do pravého, predbehol som a v tej chvíli na mňa úplne nabehol. Že ledva som sa vyhol a potom sa vrátil do svojho prúhu a ďalej. A vrajme ešte vtedy bývali frajerke a ona mala péro aj papier v ruke, lebo si vyšla krížom, neviem prečo, že nech si napíše značku, lebo podľa mňa to spravil na schvál. A ona si ho aj zapísala a my sme ho dobehli a vtedy sa uhol do pravého a tak sme ho pakovali a vieš, robili také tie že proste, a bol to taký podľa mňa taký typ učiteľ, taký pradatý, taký s okuliármi naozaj, že proste vôbec mi neprišiel ako nejaký magor. A jak som ho predbehol, po chvíli sa zapojil zase za mňa, išiel som asi 150, dobiehal ma, tak som sa znova dal do pravého pruhu a 150 do mňa znova naplno vytočil proste, keď bol na mojej úrovni. Takže som flekoval a brzdil som a potom máš takú odbočku na Brno ešte hore kopcom, tak tam som zastal pri zvodidla a v tej dobe som mal takú veľkú palicu v aute. A odpácal som sa, lebo zastavil predo mnou, vybehol som, otvoril som kufor, že už drapím a vtedy zdroho išiel preč. No ja nie som typ, čo volá políciu, akože nevolám, a nebývam ani roztrasený, ale vtedy som volal som na políciu, že teda máme aj číslo, aj všetko. A on povedal, že dobrá, ale musíte počkať na tej pumpe, kde ste, pretože musíme spísať zápisnicu, lebo my síce máme číslo a my dáme jedko a oni ho aj zastavia, ako zvládajú, ale keď on povie, že sa nič nestalo, tak sa nič nestalo. A ja hovorím, to nestihneme lietadlo, lebo ideme do Anglicka a proste správia a tak. Povedal, že to nevadí, hoci kedy sa zastavte, keď sa vrátite, ale počase tie nervy vyprchajú a už som to nespravil. No. A odtedy proste myslím na to, že nevieš, kto sa chce možno sám zabiť a kto chce zabiť aj spolu so sebou ešte niekoho iného na ceste. Takže neukazujem fakera, netrubím ani. A v tomto, pri tvorbe, to som možno mal spomenúť, tiež jeden z rozhovorov, to je hádam posledné, čo som si všimol, si povedal, že som lenivý a mám problém so sústredením. No. To stále tak funguje? Že platí to, no áno. Ja mám problém so sústredením a mal som ho celý život takže preto niekedy aj neviem napísať text veľmi rýchlo. Keď už to je nutné, tak ho spravím a napíšem, ale niekedy potrebujem viacej času a všetko možno ma odpúta. Všimám si to pri upratovaní, vieš, že proste nie som schopný nič poriadne upratať, lebo vždy niečo spadám a vieš. Je, že upratuješ a zrazu skončíš upratať? Áno, niečo spadám a začnem sa s tým zaoberať a nikdy som nie schopný nič upratať poriadne. A upratovanie vnímaš, že ako povinnosť, či to oddych? Oddych to není, ale je pravda, že keď mám najväčšie nervy svoje, akože keď fakt som úplne červenú vidím, tak vtedy mi pomáha upratať si skriňu alebo také niečo. Že ako keby vniesť poriadok do toho stavu, ktoré mám v hlave, vieš. Že vtedy robím to, keď už neviem, čo iné by som mal robiť, pretože nie som násilník, vieš, tak upratujem skriňu. A zvyšok, že je pranie a tak, na to je priateľka, Ja rád perem a rád zamykam dvere. Rád zamykáš dvere? Áno. A to je nejaká diagnóza, alebo že... Ja neviem, nech poviem. Som rád, že sme doma spolu. Rád mám, že máme čisté veci. Rád zamyknem, neviem. Aj okná máte zatvorené, hej? Nie, vetrám v pohode, to je akože, neviem, proste tieto dve činnosti mám rád, neviem prečo. A popri tom, ako som pozeral, že čo si vytvoril, teda kto si viem, ale čo všetko sa o tebe napísalo, tak som si prechádzal aj sociálne siete a tam teda toho veľa nie je. Nie, ja sa tomu vyhýbam už 2-3 roky veľmi. No. Umyselne? Lebo taký tí bežní reperi... Hej, ja viem, že to treba robiť a že... Netvrdím, že to treba, ale nerobíš to. Nerobím to, no a... Je mi z toho úplne blbo, ak mám každý deň niečo teraz robiť, nafotiť sa, nahodiť to a priniesť si jak také niečo, vieš.
že strašne mi to vadí a viem, že je to dôležité a že to treba robiť bohužiaľ v tejto dobe, ale je mi z toho zle. Takže to nerobím a uniká mi strašne veľa z internetu vecí, hlavne hudby, to ma hnevá. Čo je dôležité, že sa udeje, mi povie priateľka vždy, lebo tá je akože na nete stále, ale hudba mi uniká, to ma sere, no. A ty si prešiel aj cez obdobie dreadov. Mal, 16 som mal dready, tie boli super, akorát, že veľakrát ma chytali náckovia za ne a potom som dostával. A nakoniec si sa strategicky rozhodol ich od toto. Nie, ja som ich mal, keď som mal 16 a to leto som robil veľa prúserov a nakoniec som naboral auto, ktoré vlastne nebolo ani naše, lebo otec ho predal v lete a ja som nevedel, že ho predal susedovi od nás, lebo parkoval na tom istom mieste a to bol taký starý Warburg a on sa ani nezankyňal a štartoval sa na také tlačítko, na kom boli spojené drôtiky dole, tak sme na tom jazdili 2 dní a potom som narazil do takého auta a už sa to nedalo inak vyriešiť, lebo to bol taký Mercedes takých Nemcov a už tam bolo veľa peňazí, tak musel som volať otca a otec ma potom naháňal takto po dvore, okolo mami, vieš, a vtedy mal takú zámienku, že sa stiam tie osviaté dready a nesol som to ťažko, ale bol to už taký XT prúser, ktorý som spravil za to obdobie, takže vtedy som o ne prišiel. No. A keď už o tých rodičoch, tak väčším fanúšikom je kto? Mama či otec? Asi mama. Mama je stále na nete a robí mi všelijaké také popas, že mi odfotím sa, že mám nový telefón a ona dokedy zase ho stratí, že ten predtým a vieš, všetko mi komentuje a tak, no. Počkaj, takú som nejakú našiel, ale to má mužské meno. To nie. To nie je moja mama. Aha, to bol niekto iný. A niekde si povedal, že veľmi rád robíš, alebo najčastejšie robíš tofu a zeleninové jedlá. A ja som našiel taký recept na tofu, že kúpime tofu, odbalíme tofu, hodíme ho do koša a ideme kúpiť mäso. Jasné, chápem. A pre teba tofu je, že sa v tom vieš nájsť. Ja 20 rokov nejem mäso. Sice som asi pred 6 rokmi mal také obdobie, že som pol roka jedol mäso a všetko som vyskúšal a bol som veľmi zvedavý, či nebudem viacej energie, či sa nebudem cítiť lepšie, ale absolútne nie, iba horšie to bolo, takže ostávam pri tom svojom, no. Na toto si zatiaľ nenavykol, že ti to chýba, že by ťa niekto spoznal? Nie, absolútne nie. Ja som rád, keď ma nepoznajú ľudia. Ja som mal také obdobie, že mal som iný účes a schudol som a pol roka ľudia absolútne nespoznávali a to bola úžasná doba. A aj sa tomu snažíš nejak vyhybať, či nechodíš, povedzme, že nejdem do tej reštaurácie, lebo tam bude dať? Nie, to nie. Ja sa porozprávam s každým a na pohode. Zase, to nie. Ja som ako není introvert, že by som bol, to skôr naopak. Ja sa rád porozprávam s ľuďmi všetko, ale často to ide do extrémov a hlavne mi vadí to, že ma sledujú, že ma vidia proste. Že vedia, čo robím. Ty radšej zamkneš doma? Preto sa rád možno zamknem. A sa pred nimi skryješ. Dobre, tak ja ti veľmi pekne ďakujem za dnešný rozhovor a tvoj čas. Jasné. Ďakujem ti. Ja ďakujem takisto a majte pekný večer. Ahoj, čau.